Pozrite sa, akú krásnu bránu sme vám dali urobiť na tú Čiansky beh 22. mája. Takže šup na predpredaj a spod tejto brány rúška dole a fuk do tejto krásnej prírody. A po tejto nádhernej scenérii malej a veľkej Fatry budete môcť bežať. 22. mája v D-štartu si môžete vybrať 5 alebo 10 km okruh. Je to na vás, kto sa ako cíti. Nemusíte bežať, stačí, keď to prejdete chôdzou alebo nordwalking, každý je vítaný. V cieli dostanete od našich vozičkárov medailu na krk, čo je veľká vec, aspoň pre nás. Tešíme sa na vás, predpredaj.sk, turčiansky beh 22. mája.